Meditácia Ľubomíra Stančeka. Zamyslenie vo veľkonočnom období. Učenie Evanjelia o čnostiach. Ježiš Kristus, hoci bol od začiatku plný milosti a pravdy, dobrovoľne sa podriadil, nakoľko mohol zákonu. Zmáhal sa v múdrosti, veku a milosti pred Bohom a ľuďmi. Pripravoval sa 30 rokov na svoje verejné účinkovanie skrytým životom a so všetkým, čo s ním súvisí. S modlitbou, umŕtvovaním, pokorou a poslušnosťou. A aby s väčšou účinnosťou kázal o kresťanských čnostiach, začal ich aj uskutočňovať. Všetko učenie o blahoslavenstvách, o vnútornej svetosti a sebazapieraní, o láske k Bohu a blížnemu, o pestovaní poslušnosti, poníženosti, tichosti a všetkých ostatných čností boli Ježišom nasmerované pre všetkých ľudí, ale najmä pre apoštolov a ich nástupcov, lebo oni boli a sú poverení Ježišom Kristom poučovať ľudí o týchto povinnostiach, a to viac príkladom ako slovom. Ježiš poukazuje na to, že apoštoli, ako aj ostatní jeho nasledovníci, budú musieť uplatňovať lásku, obetavosť, trpezlivosť, udatnosť pri vyznávaní viery, dokonalé sebazapieranie, odpútanosť od sveta a od rodiny a znášať poníženosť a kríž za prenasledovania. Odporúča nám živú vieru, dôveru v modlitbu, trpezlivosť, duševný pokoj a stále spojenie s Duchom Svätým. Ježiš je ten pravý dokonalý učiteľ, ktorého máme nasledovať, veď on sám hovorí: učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom. Ježiš chodil so svojimi učeníkmi a učil po okolitých dedinách a mestách, v synagógach a chrámoch. Učil všade, kde sa len dalo, a všetci žasli nad jeho slovami, lebo učil ako ten, čo má moc. Ježiš žiada od svojich učeníkov, od ostatného ľudu, aby žili čnostným dokonalým životom. A ako návod k čnostnému životu im a zároveň nám dáva blahoslavenstva. Je to reč Ježiša na hore. Blahoslavení chudobní v duchu, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blahoslavení plačúci, lebo oni budú potešení. Blahoslavení tichí, lebo oni budú dedičmi zeme. Blahoslavení lační a smední po spravodlivosti, lebo oni budú nasýtení. Blahoslavení milosrdní, lebo oni dosiahnu milosrdenstvo. Blahoslavení čistého srdca, lebo oni uvidia Boha. Blahoslavení tí, čo šíria pokoj, lebo ich budú volať Božími synmi. Blahoslavení prenasledovaní pre spravodlivosť, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blahoslavení ste, keď vás pre mňa budú potupovať a prenasledovať a všetko zlé na vás nepravdivo hovoriť. Radujte sa a jasajte, lebo máte hojnú odmenu v nebi. Následne sú to výzvy, oslovenia. Vy ste soľ zeme, svetlo sveta. Nech tak svieti vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a oslavovali vášho Otca, ktorý je na nebesiach. Ježiš učí cestám a prostriedkom k čnostiam. Kto zachováva Boží zákon a bude podľa neho aj učiť, ten bude v nebeskom kráľovstve veľký, ale kto by nezachovával zákon a zrušil by zo zákona čo i len jedinú čiarku, ten bude v nebeskom kráľovstve najmenší. Každý, kto sa hnevá na svojho brata, nech mu odpustí, lebo ak vy odpustíte poklesky iných, aj váš nebeský Otec vám odpustí. Ale ak vy neodpustíte, ani vám sa neodpustí. A akou mierou budete merať vy, takou sa nameria aj vám. Amen.